quando o meu tino anende povema acolho mamara. Gene moja mesa pitch, bez nej wobec ani dzieć, ja trzyma nie chcę za muża raz mać. Tak čo hovoríte na dnešné publikum? Publikum bolo dobré, ako super, samozrejme. Len sa mi zdalo, že im je dlho, lebo celý program mal 2,5 hodiny, tak som mal pocit, že odchádzajú, lebo už nevládzu sedieť. Lebo ich boli ako lená, lebo ja to poznám, no a keby som mal 70 rokov, tak by som to asi nevydržal. Boli ste niekedy v Žarnovici, alebo ste tu prvýkrát? Nehrali sme tu s kapelou, ale boli sme tu. Každý. Chodíme tajto na autobuse, máva tu pauzu. Čo hovoríte na toto mesto? Na mesto Žarnovica neviem, nevidel som z neho veľa, ale tradične. Vyzerá tak ako slovenské mesta s toľkým počtom obyvateľov. Koľko môže mať? 10? 6. 6 tisíc? Tak vyzerá. No. Normálne, slovensky. Dneska je Medzinárodný deň žien, tak čo vy a ženy? To je zlá. Ako chlapci z kapely a tak. Čo s nimi? No, tak každý má frajerku, tak asi jej niečo kúpi. Predpokladám. No teraz sa vráťme nejako k vašim začiatkom, takže vlastne ako vznikla táto vaša kapela? Tak ako kapely vznikajú, že sme si zavolali, že si zahráme takú a takú muziku, obvolal som muzikantov, dali sme sa dokopy. Nedá sa to už presne po tej dobe definovať ako. Jednoducho, mal som nápad, chcel som si niečo zahrať, potreboval som muzikantov, tak som im zavolal a oni povedali, že dobre. Odkiaľ ste sa poznali? Z konzervy, z konzervatória z Banskej Bystrice. Banskej Bystrice? Z konzervatória z Banskej Bystrice. Prečo práve tento typ hudby? Neviem, lebo sa nám páči. Nie je na to žiaden... nemá to žiaden komerčný potón, ani žiaden niektorí ľudia nám vrajú, že ako ste dobre trafili klinec po hlavičku, lebo toto tu chýba. No a my sme to nerobili s úmyslom, že niečo chýba, ale s úmyslom, že sa nám to páči. To, že to chýba, to je len plus. A tie začiatky boli nejaké ťažké, alebo ako si na ne spomínate? Nie ťažké, normálne. Tak ako to má aj človek v živote s prácou, vyštuduje, zamestná sa, tak u nás takisto. Chodili sme na školu ešte všetci a popri štúdiu sme cvičili ako kapela. Nič ťažké tam nebolo. A teraz, keď študujete na vysokých školách, tak nie je to časovo náročné popri štúdiu? Už neštudujeme všetci, ale tí, čo študujú... Ja by som povedal, že ešte náročnejšie je to popri práci ako popri štúdiu, lebo máme všetci ešte aj iné záujmy, ktoré sa... Neprísť do školy, to sa dá ospravedlniť, ale neprísť do roboty, ako napríklad kontrabasista, že hrá v opere v Bystrici a má zmluvu, tak to je väčší problém, ale keď sa chce, všetko sa dá. Často sa stretávate a kde? Tie sa nedá povedať. Veľmi rôzne. Keď máme hrania, tak vždy predtým cvičíme. Keď nemáme hrania, toľko necvičíme, samozrejme. Nie je taká motivácia. Ale väčšinou v lete si spravíme také veľké sústredenie na pár dní, kde nacvičíme nové veci. No, ale necvičíme pravidelne, že by sme cvičili vždy v stredu, alebo lebo to sa nedá, lebo každý je niekde. Ako často mávate koncerty? Kam chodíte hrávať? Koncerty mávame
Pre nejakú kapelu, ktorá je vychytená, to môže byť málo, pre nejakú kapelu, ktorá nehráva, je to veľa. Koncertov máme tiež rôzne, ale tak niekedy máme 4 za mesiac, niekedy máme 14 za mesiac. Takže do roka tých 60 mávame, možno 70. A v rámci Slovenska, no boli sme už aj v Krakove, v Prahe, v Passau, v Nemecku, v Bukurešti, ale gro je na Slovensku 90%. Vy ste už vydali aj nejaké CDčka? No, dve. Wow. Aké môžete nám ich popísať? Názvy a tak. Prvý sa volá Prečo tak pozde, podľa skladby Prečo tak pozde krásna pani, a druhé sa volá CDčko Ja sa neviem nikdy hnevať. Tiež názov piesne. Ako vidíte teda vašu budúcnosť, alebo čo by ste chceli dosiahnuť? To je taká otázka, ťažko sa na to. Budúcnosť vidím dobre, to znamená, že úspešne, ale čo by sme chceli dosiahnuť, to sa aj napovedal, keď poviem, čo by som chcel naozaj dosiahnuť, že by som si chcel s touto kapelou zahrať v Carnegie Hall, hej, alebo Metropolitné opere v New Yorku, tak to by sa všetci smiali, ale jasné, že by som to chcel. Alebo v kongresovom centre v Paríži by som si kľudne zahral pre 10 000 ľudí. Ak môžem vraveť sny, tak toto. A tento sen, hrať v takejto kapele, ste už mali aj v detstve? Alebo sa to vyvinulo nejako až neskôr, počas štúdia? Každý z nás hral v mnohých kapelách, aj hrá v mnohých kapelách. V orchestroch, komorných orchestroch, slavčíkových kvartetách, kapely na francúzske šanzóny, kapely na rusínsky aranžovaný folklór, na židovskú muziku. Jeden hráva v orchestri súčasnej hudby Spektrum v Bratislave, hej, jeden spieva v zbore v opere, druhý spieva ako solista v opere v Brne. To je také prirodzené. Človek cvičí a popri tom si zakladá, aby mal čo robiť, aby sa nenudil. Aké sú medzi vami vzťahy? Ste aj takto nejako v súkromí kamaráti, alebo ste len nejakí kolegovia? Sme aj v súkromí kamaráti. Poznáme sa dávno, predtým, ako sme začali spolu hrávať.
zvedavý, když se mi však už na sondě nezastaví. Teď vidím, co je jedinou tak chlomavnou stát, a proto bych hrozně rád ráno zavolat, ty se mi lubíš, ty jsi můj tup, lépe pravda, to mě je vtip, letí to ani, věc ti nebyl, nad kolkou krásou neměl. A to je jistě tvoja vina, že možně všetky ty jedná, co mi tak ljubíš. Já to je proto, kdo jsi ten.